Ona by vlastne mala takto ostať stať a nechceš mi trošku jenom otvárovať, alebo náhodou pečí. Ja čo mi tak ešte zase má rok, vieš, že sa nemôžem od neho. No, páni ťa sedne, no tak poď po vás, poď po vás, poď po vás, poď po vás. Posinkuje ona, to ten švúr, tu som ja. Aha, aha, oni sú ovite zvyknuté, že furt pusinkujú, Lilu, vieš. To je tá preto malý. Je to vpravo, toto. No a na chvíľa video zaznáte. Toto by bolo pošku, Ne, tie predné nohy. Mal rovno. No. No vieš, ty by si teraz začala rovnať tie predné nohy, zase by sa ti mohla totálne... Ježiša, ty si malo nekotalil. A zase by sa ti mohla celá po... Nemôžem ťa pustiť, lebo...